zdraví vás Supian and Maja. Vítaj. Vidíte ten blesk, svieti mi tu do očí. Sorry. Je to tvoj mobil, neviem to, no nevadí. A na tento zase sa ťa opýtam, koľko chceš natáčať. Tak, dnes bude noc, takže tak, dnes bude noc. 11 minút, tak ako ja. Všimli ste si, že ja už som natáčal. Je to druhý diel. V mojom popisku bude jeho kanál a v jeho popisku bude môj kanál. Jeho kanál sa nachádza v Bratislave, ako sme už zmienili v minulom diele, a Ty môj hoj. Holíči. Môj sa nachádza v Holíči taktiež, ale nevadí. Lebo bývame v Holíči v takom malom zapadákove. Môžem hrať? Áno, môžeš začať. Takže budeme po Minecrafte, ako sme to nazvali. Takže ako sme skončili v minulom diele, som tu začal búrať. V minulom diele, v mojom minulom diele. Už môžeš začať stavať. To je moc malé. Že malé. Nehuč tam. A mimochodom som šťastný, pretože som dostal z neočakávanej písomky z občianskej náuky jedničku. Pritom som čakal 4 alebo niečo horšie. Tak sme si to skoro vymenili. Na pár sekúnd. Lebo ja som dostal 3. A 2 z angličtiny. Ja zase z angličtiny pre istotu jedničku. Na čo môj kamoš, ktorý je môj spolužiak a sedí hneď vedľa mňa. Je to úplný magor. No, Dostal. je to magor. No dostal. Je to úplne magor, ale je to taký čudný hippík. Čudný, divný hippík, ktorý sa volá menom Dominik. Meno me Majo. Meno me Supian, alias Justin. Takže Ty si to tady ale zbúral. som to tu rozril. Squid in the rich. Najhoršie na týchto pekných moboch je to, že nás nemôžu zožrať. Ale hejtujú sa celkom nezmyslne. Fakt. Ale vidíme im do riti. Tá tam poskakovala ako ten Sergej od radosti, alebo Izabela, ktorú sme si ktorá už je mŕtva. Ktorá sa bugovala stále do steny. Ja viem. Je to blbé, že natáčame na mobil, ale nevadí. Čo už sa dá robiť, keď cez fraps mi to nejde. Je to. Z záhadných príčin. Ja si to stiahnem proste. Áno, a stiahnem sa aj na nejaké sprosté aplikácie. Ktoré ja som vôbec nechcel. Ja ich potom musím vymazávať, fakt. A nebaví ma to. Nie, to som tu rozkopal. Nie. Pekne ďakujem. Nemazať. Kašlem na to, ja to tu iba takto uzavriem. Nestabilný povrch. Keď prídu z inšpekcie. Že čo? Počuli ste to? Že Enderman? Že by? Fakt? Divné. Nevadí, takže Skoro z čoho som budeme stavať? Skoro som sa posral. Čo budeme stavať? No, a sa zase z tých diamantov. Z diamant. Oh my god. Toto nemôžeme. Alebo ak máme osvítený dom, tak to stavaj z tých oných. Počkaj, daj inventár. Tak to stavaj, áno, zo svietivcu. To nie. To by nebolo. Veď nám bude svietiť barák. To môže. Ale nebude to také. Prečo tu búraš?
Ja neviem, mám taký divný zvyk, že ja si tam určím isté miesto a ja potom ešte jeden blok za to niečo vybúram a až tam postavím stenu. Toto som celkom odosral, že nie je dobré. Tam je zase ten strom. Tak, bude strom. Tak. Tam je ovca. Ovci si zbavíme. Predsa v tej dedine, no, nie v dedine, v tej, v tej chatači, čo sme v prvom diele objavili. Toto je tvoj prvý diel, môj prvý diel už bol. Ale ja som tam hral. Ako v hlavnej roli. Akože, že Elvis Presley. Keď tak nad tým rozmýšľam, kde budú vlastne dvere? Ja neviem. Prečo taký veľký barak? Máme materiály, tak stavajme. Zbytočný materiál. A dvere? A dvere akože, že čo? Dvere akože, že neviem. No hurá. Huňa. Za chvíľku bude určite noc. Takže barák dostaviame asi v druhom diele. Treťom. Prečo v treťom? Celkovo to bude už tretí diel. Takže natáčať sa bude asi takých 11-12 minút. Ale teraz som dal time set 0, takže mohlo by sa aj dlhšie. Takže vtedy sme začali asi niekedy na poludne a teraz je poludne. A odtedy to bolo ešte 12 minút. Nie. Teraz ešte plus nejaké tie sekundy, stotiny a ešte aj pár minút napíš. Čiže by sme kľudne mohli aj 24 minút natáčať. Že natáčame už 7 minút 21 sekúnd. Do komentov píšte, akú architektickú činnosť by som mal vykonať v následujúcich dieloch. Treba postaviť, čo ja viem, Ale toto bude... Bielý dom, alebo Buckinghamský palác, alebo taký. A toto bude na koľko dielov? Akože, že... Keď budú moji robotníci makať, ja, tak to spravím za chvíľu a keď nebudú makať, tak to bude trvať dosť dlho. A čo budeme stavať? Akože, že? Že to, čo napíšu do komentu, že. Ale to tam bude veľmi dlho trvať. Prečo? Tak ja napíšem, že nejaký palác, ti tam napíšem, že... No ale od teba sa to nebude príjmať, pretože ty by si ma najradšej prizabil. Ja? Áno. Ja? Tak ti tam pridám nejakú fotku k tomu, no bože. Bielý dom. Toto je diamantový dom. To už je doslova. To si snad robí srandu. To fakt. Prečo búraš toto, keď tam nestaviaš? Aby som tam mohol prejsť. Tak, ešte nejaké vlogy budú. A zároveň toto je aj akoby pozvánka na For Fans, ktorá sa už uskutoční 4. až 6. februára. 6. až... Už mi vyrabe. 4. až 6. apríla. Konečne. Tak. Teraz už iba strech. Tá bude ako v mojich zvykoch. Nedá sa nič robiť. Rovná. Ale najprv ešte zistím, že či sa po tým dá žiť. Dá. A koho si tam naspavňujeme? Nie. To čo ty robíš toto? To čo ty toto robíš? Veď ty ani strechu nevieš postávať.
Tá mapka, ktorú vám ukážeme za lajky a odbery, je VIP. It's a VIP. Alias VIP. Bude také malé prekvapenie. Ako ty... že už budeme končiť. To už je noc? To už bude noc. Oh, fuck. Ale keďže ja mám zapnuté aj blesky, tak celkom solidne by sme mohli vidieť aj cez noc. No neviem, radšej budeme končiť asi. No, dobre. Už aj tak hovno vidíme, takže... Tak, my sa s vami lúčime. Majte sa dobre a pozdrav aj ty, lebo je to tvoje video. Choose bus, autobus.